Paci, a čo máš ešte v tej encyklopédii napísané? Je tu veľa zaujímavých vecí. Napríklad je tu aj o dopravných prostriedkoch. Aha, no lebo ja som autom už išiel, aj autobusom, aj vlakom, ale máš tam niečo o helikoptére? Samozrejme, je tu aj helikoptéra. Aha, tu sa píše, že ju dokonca vymyslel Slovák. Fakt? Áno. Už v roku 1894 vypracoval návrh vrtuľníka s pohonom ľudskej sily slovenský vynálezca a konštruktér Ján Bahýl. To je zaujímavé. A vieš, čo som ja počul? Že existuje aj taká záchranárska helikoptéra, ktorá sa dostane na miesta, kde sa sanitka nedostane. Aha. No. No. A vieš, do takú helikoptéru šoféruje? No, pilot predsa, kto iný? Aha, pozri, Pac, tam je helikoptéra. Áno, ahoj. Ahoj. Nie je to vtáčik, ani mráčik, ani lietadlo. Nemá krídla, nevie plávať, má však dlhý chvost. Vo vzduchu je ako doma, lieta pre radosť. Keď ju vidím, tak zamávam, čo ak letí na pomoc. Čo to deti? A aký dopravný prostriedok tam ešte máš? No napríklad loďku, pozri. Loďka pláva po vode, že? Ale ty si šikovný, Pac, samozrejme. Existujú malé loďky, člny, čo prevážajú málo osôb, ale aj obrovské výletné lode, ktoré sa plavia po moriach a oceánoch. Niektoré dokonca prevážajú aj obrovské autá. Tie sa volajú trajekty. Na niektoré miesta na Zemi sa dostaneš napríklad iba loďkou. V škôlke nás inak pani učiteľka učila, ako si poskladáme z papiera takú loďku. Fakt? Ja tu mám aj papier. Aha. Ukážem ti, ako ju poskladám. Pozri, preložíš papier na polovicu, hej. Zložíš si jednu stranu, druhú stranu, tak ako keby si si skladala čapicu. Aha. Preložíš spodok na jednej strane. Aha. Spodok na druhej strane. Aha. Pekne si urobíš konce, hej. Tak, ako máš čapicu. Teraz, keď máš čapicu hotovú, tak zobereš, chytíš z jednej aj z druhej strany v strede, tak toto prehneš, potom preložíš jednu stranu, aha, druhú stranu, poriadne potlačíš. Aha. A teraz si to takto roztvoríš. Ach. Wow. A už je to loďka. Jej. Ty, ale keď ju tak vidím, tak rád by som sa plavil po mori. A ja, ale Pac, pozor,
Na mori môžu byť aj piráti a tých by som sa ja veľmi bála. Ja nie, ja by som ich odplašil. Jej! Plavím sa lačkou, plavím sa po mori, plavím sa sama, veď som námorník. Plavím sa loďkou, plavím sa na rovník, kamošku rybku, chlebíkom nakrmím. Šponč,